Ako si spokojný s Ako prebehom si podujatia? spokojný? Na to, že to je prvá akcia, ktorú sme robili, tak celkom som spokojný s tým, že nebolo tu nejak extra veľa ľudí, ale prišli ľudia, nebolo tu prázdno. Že kopec pomoci prišlo od ľudí, čo chodia na crossfit, takže jo, spokojný. Ďalšia otázka. Aký je prínos? Táto akcia je vyslovene na pomoc Svetelku pomoci, alebo podporiť Svetelko pomoci. Oni podporujú rodiny, ktoré majú onkologicky choré deti, takže oni pomáhajú im, to si myslím, že to je skvelá vec, čo robia, takže to sme chceli podporiť. A vyšlo to? Neviem ti presne povedať, koľko sa vyzberalo, ale verím, že tam bude okolo 1000, takže áno. Čiže splnil sa ten účel. Hej. Ja, splnil ten účel, čo sme chceli, sa vyzberali nejaké peniažky, nie je to nejaké extra veľké číslo, nezachránime asi nikoho, ale pomohli sme. Čo, ľudia sa zapojili aktívne do disciplín? Celkom áno, niektorí to robili tie disciplíny viackrát, ale myslím si, že každý vyskúšal nejakú tú disciplínu, takže jo, myslím, že každý si našiel to svoje, či už beh, alebo nejaké tie švihadla, alebo tie činky na tú Grace hlavnú časť. Budeš to robiť, organizovať aj o rok? Určite áno. Myslím, že z toho spravíme tradíciu.